Dobrý deň, takže moje meno je Ester Kvérová a som z organizácie Mládež ulice a som tu dnes spolu s mojou kolegyňou Kristínou Eliášovou. A dnes si niečo troška málo povieme, tak veľmi v rýchlosti o radikalizácii mládeže a o tom možno, že z čoho táto radikalizácia vyplýva alebo s čím súvisí a taktiež čo s tým vy ako učitelia môžete robiť. Tak ako prvé si povieme niečo o našej organizácii, z ktorej pochádzame. Sme teda Mládež ulice a naša organizácia vznikla už v roku 2000. Najskôr to bol tím dobrovoľníkov, no postupne sme sa transformovali na tím pracovníkov rôznych pomáhajúcich profesí a prešli sme dlhým vývojom, počas ktorého sme pôsobili v rôznych lokalitách. Prvá taká lokalita bola Modrý dom, čo bol v Petržalke, to môžete vidieť vľavo hore na obrázku. A bola to v podstate ubytovňa pre ľudí zo segregovanej komunity a rodiny tam žili vo veľmi zlých podmienkach. A začali sme tam pracovať s deťmi, trávili sme s nimi voľný čas a vymýšľali rôzne aktivity. A neskôr sme pokračovali aj na ďalších sídliskách, v Rači, v Karlovke alebo na Rendezi. A momentálne naša práca pozostáva z 3 hlavných programov. Prvým je teda práca s mládežou v našom nízkoprahovom klube, ale aj psychologické poradenstvo. Druhý program je náš rodinný program, kde pracujeme s rodinami, poskytujeme sociálne poradenstvo a psychologické poradenstvo. A tretí program je práca s mládežou ohrozenou radikalizáciou a tá spočíva v preventívnych aktivitách, ktoré robíme na školách. A najskôr si teda povieme, čo vlastne radikalizácia je. Je to proces, kedy mladý človek získava nejaké názory, ktoré sú v rozpore s demokratickými princípmi spoločnosti, ale aj s konceptom ľudských práv a koná podľa týchto jeho názorov. A pravicový radikalizmus sa už v posledných 10 ročiach je stále úspešnejší, a to aj v nejakých demokratických krajinách, nielen v Európe, ale aj v Brazílii, USA alebo v Indii. Pravicový radikalizmus sa spája najmä s pojmami autoritárstvo, populizmus, xenofóbia a nacionalizmus. A druhým veľmi dôležitým pojmom je už extrémizmus. A to je v podstate výsledok procesu radikalizácie a mladý človek, ktorý je ovplyvnený týmito radikálnymi názormi, tak už v podstate koná podľa týchto názorov, ohrozuje tým seba, ale aj ostatných okolo seba a nielen na zdraví, ale často aj na živote. Je to v podstate presadzovanie radikálnych názorov a predstav a už akceptuje násilie ako formu tohto presadzovania svojich názorov. A spája sa najmä s rasizmom, xenofóbiou a je to často politicky motivované násilie. A možno povedať, že najznámejšími formami pravicového extrémizmu sú neonacizmus a neofašizmus. A s týmito pojmami radikalizmu a extrémizmu úzko súvisí aj pojem fundamentalizmu, čo je v podstate náboženská reakcia proti aspektom modernity. Tento pojem vznikol už v americkom kresťanstve začiatkom 20. storočia a neskôr sa vyvinul na označenie hnutí aj v iných kultúrach a často sa prekrýva alebo veľmi zbližuje s radikálnym nacionalizmom a xenofóbiou. A často sa tento pojem fundamentalizmu používa ako nejaké možno hanlivé označenie alebo vágne označenie, avšak tento termín môže mať rôzne významy, ale takmer vždy odkazuje na nejaké antimoderné náboženské svetonázory. Ďakujeme, že si nám teda objasnila tieto dôležité pojmy a teda pojmy, ktoré sa spájajú s radikalizáciou a extrémizmom, pretože ľudia si to ako keby často zamieňajú alebo často si to vysvetľujú nejakými inými spôsobmi. A teda ja by som to tak možno zhrnula do takejto praktickej tabulky, kde by sme teda mohli povedať, že, alebo teda, kde by sme si mohli odpovedať na otázku, že aký je teda rozdiel medzi radikalizáciou, extrémizmom a nejakými inými typmi kriminálneho správania. Pretože samozrejme, že vieme, že ako keby je kriminálne správanie aj iné ako extrémistické a nie každá radikalizácia musí byť kriminálnym správaním. To, čo je teda ako keby prítomné v podstate pri všetkých týchto 3 typoch správania, je to, že akýmsi spôsobom porušujú normy. Môžu to byť nielen normy ako keby legislatívne, ale môžu to byť normy aj etické, alebo teda nejakým spôsobom vybočovanie z toho, čo je všeobecne príjmané nejakou väčšinou. To by sme akoby mohli nazvať
že je to pri všetkých tých troch typoch správania. Čiže prekračuje normy a nejakým spôsobom nerešpektuje hodnoty našej spoločnosti, na ktorých sme sa nejakým spôsobom dohodli. A môžu byť niekde stanovené, ako je v zákone, ale nemusia. To, čo odlišuje teda extrémizmus od iného typu toho kriminálneho správania, je najmä to, že pri extrémizme alebo tom extrémistickom správaní, ktoré teda akože je už kriminálnym správaním, sú porušované demokratické princípy alebo teda tie základné ľudské práva ľudí. To znamená, že sú to nejaké činy, alebo dá sa povedať, že názory, ktoré sú teda vyslovené v tom verejnom priestore a teda sú proti určitým teda skupinám ľudí. To znamená, že upierajú tieto ľudské práva určitým skupinám ľudí. Teraz šíria nejakú nenávisť voči nim. Vtedy môžeme definovať ten čin, kriminálny čin ako extrémizmus. To znamená, že pokiaľ mňa niekto napadne na ulici, pretože mi chce ukradnúť peniaze, tak to nie je extrémistický čin, ale je to kriminálne správanie. Pokiaľ ma mal niekto napadne na ulici preto, lebo dajme tomu, mám židovské meno, tak je to teda extrémistický čin. No a teda takým ďalším ako keby diskriminačným znakom je násilie. To znamená, že pri tých iných typoch kriminálneho správania môže, ale nemusí byť prítomné násilie, preto som tam ani teda nič nezaškrtla v tej tabuľke. Pri extrémizme to násilie je prítomné, ale pri radikalizácii to násilie prítomné vždycky byť nemusí. To znamená, že tá radikalizácia síce akýmsi spôsobom sa vyhraňuje voči tomu status quo, voči tým normám a hodnotám tej spoločnosti, ale nemusí byť vždycky násilná. To znamená, že ja môžem vyjadrovať teda svoj nesúhlas s tým fungovaním toho systému, alebo nesúhlas s fungovaním tej spoločnosti aj iným ako násilným spôsobom. A tam sa vlastne dostávame k tomu, že tá radikalizácia nemusí byť vždycky ako keby negatívna a častokrát ako keby to vyjadrenie toho nesúhlasu môže byť práve že prospešné pre nejakú spoločenskú zmenu alebo pre teda nejaký možno ten spoločenský vývoj. Takže toto je taký rozdiel medzi týmito troma pojmami alebo typmi správania. Dobre, ďalej by sme teda mohli niečo povedať v podstate o dynamike radikalizácie. A teda ako keby tými zásadnými otázkami sú, na ktoré by ste si teda mali tak nejak vnútorne odpovedať. A teda my sa na ne pokúsime odpovedať z nášho uhla pohľadu v rámci tejto prezentácie. A teda prvou tou otázkou je, kto sú mladí ľudia ohrozený radikalizáciou a extrémizmom a či je možné pracovať s touto cieľovou skupinou. A teda možno sa vám teda na to pokúsime ďalej odpovedať. A teda tieto otázky sme si zároveň aj kládli vtedy, keď sme začínali s touto témou, a to bolo v roku 2014, keď v podstate vo voľbách vyhrala krajne pravicová strana. A dokonca tie analýzy, alebo teda tie zbery dát, ktoré sa tedy robili, zistili, že v podstate mladí ľudia, najmä teda prvovoliči, volili teda túto stranu. Vtedy sme ako keby si povedali, že teda je dôležité sa touto tému zaoberať. A keďže sme boli pracovníci a pracovníčky s mládežou a máme teda takú tradíciu v tej terénnej práci, tak sme sa rozhodli, že trocha zmapujeme túto scénu a začali sme sa akoby vyskytovať, alebo začali sme mapovať to prostredie, kde sa títo mladí ľudia, ktorí sú ohrození tou radikalizáciou a extrémizmom, alebo sú už priamo súčasťou tých radikálnych skupín, kde sa nachádzajú. Boli to rôzne futbalové štadióny, ulice, koncerty, demonštrácie, kde vlastne oni sa vyskytovali. A v podstate z tohto mapovania nám aj vyšla teda teda naše presvedčenie, alebo predstava o tej práci s touto cieľovou skupinou, ale to vám už trocha viac povie Kristína. Takže pri mapovaní tohto prostredia sme si neskôr mysleli, že títo aktéri tej skupiny, že je to iba nejaká jednoliatá masa. No neskôr, keď sme si ich viac všímali, tak sme zistili, že sú tam rôzne typy týchto aktérov a v podstate táto naša typológia vyjadruje nejakú mieru zapojenia mladého človeka do tejto radikálnej skupiny alebo radikálneho správania. A týchto aktérov teda rozdeľujeme na 3 typy. Tieto výkričníky vyjadrujú úroveň ponuky. A sú to v podstate nejakí vodcovia alebo lídri a oni sa snažia týmto násilným správaním uspokojovať svoje potreby. A tieto potreby sú najmä udržanie a upevnenie si svojej moci. A v podstate im ide iba o tieto potreby. No potom sú tu ďalšie skupiny, a to sú trojuholníky a otázniky. A títo vytvárajú úroveň dopytu.
A tie trojuholníky to sú v podstate nejakí nasledovníci. Oni nasledujú tých lídrov a vodcov a majú nejakú mieru vnútorného presvedčenia a sú schopní ísť do akcií a nasledovať ich, aj keď možno im nejde o nejaké politické presvedčenia, iba sa snažia teda nasledovať. A potom sú tu ešte otázniky a to sú nejakí mladí ľudia, ktorí ešte nie sú úplne rozhodnutí, či sa chcú zapojiť do tejto skupiny a ako by to mali urobiť. A vyzerá to asi takto. Na tých protestoch sú to najmä mladí ľudia, ktorých nazývame vreckári. A hlavne preto, že majú teda ruky vo vreckách a väčšinou len tak stoja na kraji a pozerajú sa, čo sa bude diať a utvárajú si teda nejaké vlastné názory. Áno, teraz sme vlastne predostreli takú možno, že takú tú tradičnú predstavu o tom fungovaní tých skupín. Samozrejme, že ako keby, pokiaľ sa nad tým zamyslíme, tak ono vlastne to stále tak funguje. Akurát, že v súčasnosti sa troška mení tá podoba tej radikalizácie extrémizmu a už teda to nie sú také tie klasické skupiny, ktoré sa stretávajú niekde v offline priestore, face to face a teda nejakým spôsobom sa stretnú, je tam nejaká hierarchia a teda idú niečo vlastne spoločne akoby spraviť, nejak vyjadriť teda tie svoje presvedčenia a názory, že teda idú nejak konať. Ale v podstate v súčasnosti už, aj keď teda samozrejme, že tí lídri, následovníci a tí teda nerozhodnutí mladí ľudia tam stále sú, ale tá podoba sa mení najmä v tom, že do toho intervenuje online priestor, ktorý je dneska ako keby takým veľmi výraznou silou, ktorá akoby mení podobu aj vzťahov v spoločnosti, aj vzťahov medzi mladými ľuďmi, aj toho teda, ako oni trávia čas a celkovo ako keby ako fungujú. A takisto teda mení tým pádom aj podobu radikalizácie extrémizmu. Čiže dneska už teda tie výskumy hovoria o tom, že sa teda buduje akási neorganizovaná kolektivita, že oni síce sú ako keby skupina, ale tá skupina je proste globálna, realizuje sa na nejakých ako keby platformách, ktoré sú online a na týchto online platformách sa teda združujú tie skupiny a teda spolu komunikujú a teda hovorí sa ako keby o takom, že násilí bez vodcu, hej? Že vlastne už to nie je taký ten klasický vodca, ktorý teda akoby velí a teda má tú moc, ale v podstate samozrejme, že za tým sú ľudia, ktorí akoby tvoria tie narratívy a ktorí teda akože v podstate nejakým spôsobom akože riadia, ale nie je to také jednoznačné. Je ako keby to, čo je na tom nebezpečné, je to, že to má veľmi veľký dosah, tým, že je to teda online, že v podstate tam zgrupujú proste ľudia, ktorí sú z rôznych kútov sveta. Teda ako keby môže to ako keby zasiahnuť oveľa väčšie množstvo ľudí, oveľa väčšie množstvo mladých ľudí. Je to také akože stochastické, alebo teda náhodné, hej. Je to teda transnacionálne orientované násilie. A to, čo ich vlastne spája, nie je ten jeden vodca, alebo tá hierarchia, alebo tá pevná štruktúra, ako to bolo v minulosti, ale je to skôr ako keby taký spoločný narratív, nejaké spoločné hodnoty a nejakí spoloční nepriatelia. To, čo teda tí výskumníci zistili, bolo, že vlastne to, čo ich spája, je teda aj hudba, určitý typ hudby a takisto aj bojové športy. To, čo teda tu je ešte potrebné povedať, je to, že ako keby teda ten dôvod, prečo teda to, čo z tohto vyplýva, že teda sa realizuje tá radikalizácia, ten extrémizmus online, vyplýva z toho to, že tí ľudia sa častokrát, a to sme vlastne videli aj v našom prípade teda na Zámockej, že sa častokrát tí mladí ľudia radikalizujú o samote, v prostredí internetu. A vlastne je to preto veľmi ťažké ako postihnúť alebo zistiť vôbec, že tento mladý človek je súčasťou takéto skupiny. Pretože to robí o samote a vlastne nevidno to. Hej, že tá skupina tých ako keby nacionalistov v minulosti, ktorí boli veľmi jasne identifikovaní, mali proste bombery, vyholné hlavy, bolo to jednoduché ako keby zistiť, kto to je a bolo jednoduché potom teda zakročiť. Kdežto v súčasnosti už to nie je také jednoznačné, hej? Že tie vonkajšie znaky nie sú také jednoznačné a tí mladí ľudia sa teda utekajú do toho prostredia, toho internetu alebo toho online prostredia, kde vlastne realizujú tieto svoje potreby. Čiže je to akoby veľmi otrhnuté od nejakej skutočnej reality. Teda to, čo je ten spoločný narratív, je v podstate ten boj za lepší svet, lepšiu spoločnosť, boj proti tomu, ako funguje tá spoločnosť.
boj presne ako keby za to, čo hovorila Kika, ako keby ten fundamentalizmus, že ten strach z toho nového, z tých liberálnych hodnôt. To je také tam veľmi silne prítomné. To, čo keby sme analyzovali ako keby tie príhovory tých vodcov, alebo tie články, ktoré sa nachádzajú na tých platformách, alebo teda akékoľvek teda príspevky v tomto smere, tak by sme zistili, že v podstate to, čo je takým veľmi spoločným znakom toho radikalizačného narratívu, sú nejaké také silné emócie. To znamená, že častokrát sa aj hovorí, čo sa týka tej teda masmediálnej gramotnosti, že dávajte si vždy pozor na ten článok, ktorý u vás vyvoláva nejaké veľmi silné emócie, že častokrát to proste je zámer. Ďalej teda je to nejaká klasifikácia alebo kategorizácia. To znamená, že ten narratív ako keby rozdeľuje svet na dve proti sebe stojace skupiny, ktoré nie je možné ako keby zlúčiť. Čiže rozdeľuje ten svet a na nejaké nezlúčiteľné skupiny. Čiže pokiaľ si súčasťou nejakej jednej skupiny, tak nemôžeš byť súčasťou tej druhej skupiny. Že pokiaľ nie si s nami, tak si proti nám. Kdežto potom tie dve skupiny sa teda dostávajú na teda dva póly, to znamená, že sa tá spoločnosť polarizuje a tým sú vlastne nezlučiteľné, lebo sa nachádzajú od seba strašne ďaleko, že sa vzdialujú od seba. Kdežto v podstate, keby sme sa akože poctivo pozreli na to, čo ako keby ľudia si myslia, alebo čo si píšu, čo píšu v rámci teda Facebooku alebo Instagramu a teda ako sa vyjadrujú, tak by sme si mohli vlastne všimnúť, že alebo sa pýtali na názor ľudí, tak sme si mohli všimnúť, že v podstate tá spoločnosť nie je rozdelená na dva proti sebe stojace tábory, že áno, že sú tu nejakí ľudia, ktorí majú tie vyhranené názory, ale pritom je strašne veľa ľudí, ktorí sa nachádzajú niekde v strede. To znamená, že ako keby majú troška z toho jedného pólu aj z toho druhého. Kdežto problém je ten, že vlastne v tom online prostredí vlastne najviac počuť práve tie vyhranené póly. A to, čo je teda ďalším, to je pre mňa teda najväčším problémom a čo teda súvisí s tým popieraním tých ľudských práv alebo odopieraním tých ľudských práv určitým skupinám ľudí, to je vlastne dehumanizácia. To znamená, že tá jedna skupina na tom jednom pole v podstate vidí tú druhú skupinu na tom druhom pole ako nie ľudí. Čiže im akoby odopiera status človeka. Čiže, ale to v podstate môžeme povedať na akýkoľvek, že v podstate keď povieme, že dobrý nácek je mŕtvý nácek, tak takisto je to vlastne dehumanizácia tej nejakej skupiny. Keď budeme, dajme tomu, o Romoch hovoriť ako o nejakých proste parazitoch, tak opäť je to dehumanizácia nejakej skupiny. Čiže akože sa to nachádza v tých obidvoch poloch, alebo v obidvoch tých polohách. No a teraz prejdeme k teórii Fatalim Moghadama, ktorý v podstate, aby sme lepšie pochopili terorizmus alebo nejaké násilné teroristické činy, tak použil metaforu schodiska. A toto schodisko, v podstate každé poschodie je charakteristické nejakými špecifickými psychologickými procesmi a to, či niekto ostane na danom poschodí, tak závisí od toho, koľko dverí alebo priestorov vidí otvorených, koľko z nich si predstavuje otvorených. A čím vyššie na týchto poschodiach je, tak tým menej tých priestorov otvorených vidí. Keď je človek na prízemí, tak cíti nejakú neférovosť alebo vlastnú relatívnu depriváciu. V podstate chýba mu nejaký cit pre spravodlivosť v spoločnosti. Má pocit, že tu jeho skupinu nie je počuť a snaží sa dosiahnuť spravodlivosť a hľadať nejaké riešenia. A tým, že hľadá tie riešenia, tak sa posúva na prvé poschodie, kde už nastáva nejaký boj proti tomuto nefér zaobchádzaniu a prestáva dôverovať nejakým inštitúciám a pokiaľ nevidí možnosti alebo nemá pocit, že tá snaha by mohla k niečomu viesť, že by mohol niečo ovplyvniť, tak sa presúva na druhé poschodie. Tam už je násilie nejakým legitímnym prostriedkom na dosiahnutie týchto cieľov. Títo ľudia zažívajú hnev a frustráciu a vodcami sú podporovaní, aby tento svoj hnev presúvali na svojich nepriateľov. Tí, ktorí sú na toto násilie nejaký náchylnejší, tak sa posúvajú a stúpajú na tretie poschodie. Tam už nastáva boj za lepší svet pre všetkých, nastáva tam nejaká morálna zaangažovanosť, čo znamená, že ľudia v tejto skupine vnímajú morálku rozdielne ako my a snažia sa zmeniť svet a je jedno, aké prostriedky na to použijú. Keď sa posúvajú na štvrté poschodie, tak tam už vnímajú, že tá ich organizácia je nejaký legitímny prostriedok a spravodlivý prostriedok k dosiahnutiu cieľov, za ktoré teda bojujú. A v
na tomto poschodí sa už upevňuje u nich to kategorické myslenie. A keď sa človek dostane do tohto štádia, tak už je v podstate veľmi ťažké odísť z tejto skupiny. Buď ich pošlú ako pešiakov do akcie, alebo možno sa dostanú do nejakej menšej bunky a dostanú sa na nejaké dôležitejšie miesto, ale teda už je malá šanca, že by mohli z tej organizácie odísť. Keď sa dostanú na 5. poschodie, tak to už v podstate je ten teroristický akt, násilný trestný čin. A ľudia, ktorí sú v tomto štádiu, tak sa dokážu veľmi dobre vyhýbať inhibičným procesom a nemajú problém zabíjať nevinných. Oni sú v podstate trénovaní v tom, že všetkých ľudí vidia ako nepriateľov a najmä tých, ktorí nie sú aktívne zapojení do odporu voči vláde, tak ako oni. A sú už pripravení a motivovaní na páchanie týchto násilných trestných činov a sú trénovaní v tom byť práve násilní a je to podľa nich legitímny prostriedok na dosiahnutie ich cieľov. Každý človek, ktorý sa začne radikalizovať a páchať tieto násilné činy, tak má na to rôzne dôvody. Či už ide o uspokojenie nejakých potrieb, či už politických alebo nepolitického pôvodu, tak v podstate každý pochádza z iného prostredia. Není nejaký jeden typ týchto ľudí a Bjorgo sa pokúsil vytvoriť nejakú typológiu, avšak je dôležité povedať, že tieto typy nie sú nejaké statické pozície, ale sú dynamické a menia sa a človek v procese radikalizácie si môže prejsť rôznymi typmi, že napríklad z dobrodruha sa môže stať ideológ. Poďme si teda povedať niečo k tým konkrétnym typom. Pokiaľ ide o ideológa, tak tento človek je často vynaliezavý, je vzdelaný, charizmatický a v podstate v tej ich komunite môže byť nejakým vzorom alebo práve lídrom. Často sú jeho motivom nejaké politické ciele a môže mať zmysel pre spravodlivosť, teda reaguje na nejaké utrpenie iných a často je teda vzorom v tej ich komunite. Potom sú tu nasledovníci a tie sú primárne vedení nejakými sociálnymi potrebami. Potrebujú patriť do nejakej skupiny, potrebujú nájsť bezpečie alebo nejakú istotu a ochranu, ktorú môžu nájsť v takejto skupine. A keď sú súčasťou nejakej militantnej skupiny, tak to im v podstate poskytuje veľmi silnú imunitu. Ale teda im vôbec nezáleží na nejakej ideológii alebo na nejakých politických cieľoch. Im skôr ide o tú potrebu niekam patriť. Oni potrebujú byť uznávaní tými vodcami alebo aj rovesníkmi. A aj keď spočiatku možno neboli pripravení páchať nejaké násilné činy, neskôr sú ochotní urobiť hocičo, aby sa zapáčili tým ľuďom v tej ich skupine. A teda nezastávajú nejaké žiadne extrémistické alebo politické názory alebo neprejavujú takéto postoje. Potom sú to dobrodruhovia a tí potrebujú iba zažiť nejaké vzrušenie, akciu a sú fascinovaní zbraňami a násilím. Nahnevaní a frustrovaní ľudia, tí často pochádzajú z nejakého problematického prostredia, zažili si chudobu, zanedbávanie, násilie alebo kriminalitu a často majú veľmi slabé vzdelanie, často bývajú nezamestnaní a sú v zlej finančnej situácii. A oni v podstate nemajú veľmi dobré vyhliadky na budúcnosť a sú agresívni, sú pripravení páchať násilie, ale často toto násilie je nejakým ich pokusom o riešenie každodenných konfliktov. Oni sa nesnažia dosahovať nejaké politické ciele týmto násilím. A posledným typom sú tradicionalisti. Títo ľudia už často vyrastajú v rodinách, kde bol prítomný extrémizmus alebo radikalizácia a teda s týmito názormi sa stretávajú už po celý život. A potom sú tu rôzne faktory, ktoré vplývajú na proces radikalizácie. Sú tam postoje, potom sú tam nejaké spúšťače alebo osobné motívy a na tento proces vplývajú rôzne rizikové faktory. Najskôr povieme niečo o postojoch. V podstate Davidov vytvoril nejakú diagnostickú škálu dispozícií k násilnému extrémizmu a táto škála pozostáva z 12 subškál, ktoré tu môžeme vidieť. A prostredníctvom týchto určitých presvedčení alebo postojov sú vyjadrené nejaké spôsoby naplňania potrieb jednotlivca. To znamená, že kult sily je pre nich, násilie je pre nich nejakým zdrojom statusu alebo nejakým prostriedkom na uspokojovanie svojich potrieb. Sú veľmi konformní, teda prispôsobujú sa druhým v rámci tej svojej skupiny, sú ochotní páchať teda násilné trestné činy. Mysticizmus znamená, že veria v nejakú nadprirodzenú silu, ktorá môže riadiť ich osud alebo osud človeka a sveta.
Sú všeobecne nepriateľskí voči ostatným skupinám, majú vášeň pre povstanie, to znamená, že to zobrazuje ich mieru ísť do boja alebo do akcie za presadzovanie svojich názorov. Antiintrospekcia znamená, že oni nie sú schopní nejak reflektovať svoje pocity alebo premýšľať nad tým, ako konajú alebo čo môžu tým spôsobiť. Veria v nejaký sociálny úpadok, a teda, že svet speje do záhuby. A oni sa to snažia nejak zmeniť a zachrániť. A nedôverujú v sociálne inštitúcie a sú veľmi netolerantní voči ostatným skupinám alebo členom ostatných skupín. A mladý človek v tejto vývinovej etape má rôzne potreby, ktoré sú v podstate toto uspokojenie ich potrieb je ich vlastným motívom konania týchto činov. Často potrebujú nejaký zmysel života, potrebujú niekam patriť, nájsť vlastnú identitu a odpovedať si na otázku, kto sú, nájsť nejaký status, vymedziť sa voči autoritám, potrebujú zažiť nejaké dobrodružstvo a často potrebujú pocítiť spravodlivosť a nájsť nejaké bezpečie, ochranu alebo istotu. Áno, teda na základe poznania týchto potrieb potom môžeme v podstate pracovať s tými mladými ľuďmi. Hej, čiže keď majú teda potrebu niekoho viesť, tak môžeme ako keby im dať za niečo zodpovednosť, ich motivovať, aby teda boli súčasťou, dajme tomu, nejakých školských parlamentov, skúsiť možno, že s nimi nejaké sebepoznávacie aktivity, kde zistia, že teda odkiaľ táto ich potreba možno vyplýva. Pokiaľ majú potrebu niekam patriť, tak môžeme vytvárať nejakú silnú školskú a triednu identitu, nejakými kooperatívnymi aktivitami. Pokiaľ je tá potreba dobrodružstva, môžeme s nimi robiť rôzne pokladovky, rôzne teda aktivity v lese, rôzne výlety a tak ďalej. Čiže to, čo je dôležité povedať, pokiaľ to potreba spravodlivosti, tak môžeme teda s nimi v podstate im poradiť, treba, že nech idú dobrovoľničiť. Aj to je spôsob, ako môžu teda meniť ten systém, ako môžu pomáhať. Tu je vlastne dôležité povedať, že pokiaľ teda poznáme, môžeme ísť ďalej, pokiaľ teda poznáme teda to, čo sú dôvody toho členstva v tej radikálnej skupine, tak potom ako keby môžeme zároveň aj teda nejakým spôsobom intervenovať. Čiže dôležité je poznať teda v akej miere zapojenosti a aké potreby sú za tým členstvom alebo za tou radikalizáciou. Špecifická a nešpecifická prevencia nám v tom teda môže pomôcť ako už nejaký teda spôsob intervencie. V podstate tá nešpecifická prevencia je taká teda účinnejšia, to sa teda hovorí pri tej drogovej prevencii. A teda dôležité je povedať, že preto sa ako keby väčšinou odporúča nešpecifická, to znamená, že ako keby budovanie tých zručností, ktoré tých mladých ľudí chránia pred tým, aby vôbec sa teda radikalizovali. Môžeme ďalej. Pokiaľ ide o vodcu, tak sa snažíme zistiť, čo je za jeho nenávistným správaním a túžbe pomoci. Snažíme sa teda budovať nejaký vzťah, dôveru a poskytnúť mu nejaké bezpečné prostredie. Snažíme sa posilniť nejakého zdravé sebavedomie, nájsť jeho silné a slabé stránky a v podstate pokúsiť sa o to, aby si uvedomil, aké sú tie jeho silné a slabé stránky. Snažíme sa podporiť u neho kritické myslenie a prejsť si s ním nejaké zdroje informácií, odkiaľ berie tie jeho názory a čo si o tom myslí. Keď ide o nasledovníka, tak tam sa snažíme zistiť, čo sa skrýva za tou participáciou v radikálnej skupine. Aké sú jeho potreby, napríklad to môže byť túžba po prijatí a snažíme sa teda nahradiť nejak tieto potreby nejakou lepšou alternatívou. Snažíme sa samozrejme tiež budovať s ním vzťah a dôveru a snažíme sa ho trénovať v asertivite, aby bol schopný zvládať nejaké jeho agresívne správanie. A pokiaľ ide o tretí typ, o človeka ohrozeného radikalizáciou, tam sa takisto snažíme budovať vzťah, dôveru a bezpečné prostredie, ale takisto sa možno môžeme pokúsiť pomôcť mu zaradiť sa do spoločnosti. Teda poskytneme mu nejaké kariérne poradenstvo a diskutujeme s ním o budúcnosti. Áno, teda tie základné princípy teda sú, to, čo sa nám teda aj ukazuje pri tých evaluáciách týchto procesov, je teda najmä teda vytváranie vzťahu dôvery, tá rovnocennosť v tom vzťahu, to, že sme nejakými dôležitými dospelými v jeho živote, ktorí nie sú jeho rodičmi, ale sú teda nejakým spôsobom dôležití a môžu teda byť bezpečnými dospelými, môžu teda ako keby byť podporou. Dôležitá je ako keby aj tá klíma triedy, to, že im umožňujeme participovať na tom vytváraní toho sveta okolo seba, že ich akceptujeme takých, akí sú, aj teda odsúdime samozrejme správanie, ktoré je treba kriminálne alebo teda je proti normám, ale akceptujeme ich ako osobnosti.
sme k ním ako keby transparentní, to znamená, že pomenúvame veci pravými menami a snažíme sa teraz zistiť, čo je za tým, aké emocionálne potreby sú za tým, že sa radikalizujú. Tu na vlastne som iba veľmi v krátkosti poviem, som pripravila ako keby takú, teraz sme si pripravili takú aktivitu, ktorá bola tvorba volebného programu, kde sme teda po strašne dlhej dobe, keď sme vôbec tú tému tej radikalizácie u tejto skupiny mladých ľudí neoslovovali, bola to trieda, teda chalanov v poslednom ročníku strednej školy, tak sme to teda priniesli, túto tému o radikalizácii, ale tak tiež veľmi ako keby opúkou, a to je vlastne tým, že sme chceli, aby v podstate vytvorili volebný program. A teda toto je to, čo sme vlastne, čo nám teda vytvorili. A bolo to dobrá aktivita aj preto, že sme v podstate zistili, že máme nejaké veci spoločné, hej, že napríklad aj ich proste trápi kriminalita. A takisto sme zistili, že v podstate, že rozmýšľajú o tých veciach vo svete a spoločnosti, že teda rozmýšľajú o tom, ako ich riešiť. A že v podstate sme o tom diskutovali, o nejakých možno alternatívnych riešeniach tých problémov, nie teda takých čierno-bielých, ako videli dovtedy. Ďakujem za pozornosť.